Dievčatá, tak predvádzam vám nové šaty na ramienkach, sú z tenulilinkého saténu, nie sú počité, ale netreba, lebo nepresvítajú. Sú vhodné tak na pláž, na leto, teraz na toto obdobie a zmestí sa do nich dievčina, ktorá má obvod hrude tak najviac 115 cm, ja mám 110, väčšiu by som nevolila. Vidíte, je tu krásny vzor, taký domček tam je, nejaké mestečko. Tieto šaty máme v tejto farbe, tejto krásnej školicovej, alebo tieto modručké. A kde ich nájdete? No predsa v Žiline, v Heo, na ulici Predmestská 60, alebo ulica Botová 5, Žilina. Alebo mi volajte 0903 550 720 a ja vám vysvetlím, či ich máme, alebo ich nemáme, alebo premerám, či vám budú vhodné, alebo vám poviem každú jednu informáciu, na ktorú sa opýtajte. Šatočky posielame aj na dobierku kuriérom. Takže nemusíte byť zo Žiliny, keď budete ísť z Prahy, my vám tie šaty pošleme. Takže čakáme na telefonát alebo na vašu návštevu. Teším sa. Ďakujem.